Takúto kapustnicu robievam 2-krát za rok. Raz na Silvestra a raz pár mesiacov predtým, keď sa ja neviem dočkať. A tu je všetko, čo na ňu budete potrebovať. Bravčové údené, aspoň 2 druhy, ideálne tak, aby jeden mal aj kosti. Ja tu mám mäsité rebra a údené stehno, mäkkú klobásu, pikantnú ak chcete, a bravčové pliecko. Z korenín to bude celé čierne korenie, nové korenie, borievky, bobkový list, mletá rastca, sladká paprika a soľ. Ďalej budete potrebovať kvasenú kapustu, cibulu a cesnak. Voliteľné sú aj sušené slivky a škvarky. Zo sušených húb ja volím lesnú zmes, nepredmáčam ich, iba ich preplachujem pod studenou vodou. Prichystajte si hrniec s objemom aspoň 5 litrov a pustíme sa do toho. Vložte do hrnca údené mäso a zalejte ho približne 4 litrami studenej vody. Ďalej pridajte všetky koreniny okrem mletej papriky. Ja si guľôčky aj bobkový list dávam do sytka na čaj, aby som sa s tým potom nemusela otravovať. Priamo do vody prisypem rastcu a soľ. Varte na miernom ohni a keď sa vám na povrchu začne tvoriť pena, sytkom ju vyzbierajte. Po pol hodine pridajte sušené huby, premiešajte a varte ďalšiu pol hodinu. Medzi tým si nakrájajte kapustu. Pridajte ju do polievky a začnite spracovávať cibulu s plieckom. Na masti si na drobno nakrájanú cibulu opražte do sklovita. Zložte na chvíľu z plameňa a vmiešajte do nej červenú papriku. Na tomto základe na poručom ohni potom dozatiahnujte a restujte nakrájané pliecko. Z polievky vyberte údené mäso bez kosti a dajte bokom trochu vychladnúť. Pridajte do polievky celý obsah panvice. Ak chcete v polievke aj sušené slivky a škvárky, teraz je čas ich pridať. Premiešajte a nechajte ďalej variť. Medzi tým si nakrájajte klobásy. Tie si potom na panvici po mäse krátko z prúdka opečte. Z polievky vyberte údené rebrá a nechajte trochu vychladnúť. Medzi tým si nakrájajte vychladnuté údené mäso a pridajte ho späť do polievky. Ak máte koreniny v sytku, môžete ho už vybrať a polievku poriadne premiešať. Rebrá si oberte od kosti, mäso nakrájajte a spolu s klobásou ho pridajte do polievky. Poriadne premiešajte a nechajte prevrieť. Cesnak si nakrájajte na plátky alebo na drobno. Pridajte do polievky, ešte 15 minút povarte a následne ochutnajte a v prípade potreby dosolte alebo dokorente. Ak všetko chutí ako má, kapustnicu môžete vypnúť a nechať oddychovať do ďalšieho dňa.